Tak vítajte pri pokračovaní tmelenia, brusenia a všetko okolo toho. Mám pripravené a začneme brúsiť. Aj toto tu mi zavádza. No, brúsim, ale nič nevidno. Čiže ručne je to dosť babračka. Roboty jak na kostele. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Takže vsúka do videa. Ako môžete vidieť, polovica strechy je obrusená. Toto tu ma ešte čaká. Tak toto zatiaľ vyzerá. Prachu habadej. Pre vás je to pár minút, pre mňa je to pár hodín. A pár hodín práce čuchania. Hore dolu, hore dolu. A prečo nenahrávam? No, kvôli tomu, že keďže je tu fakt veľa prachu,
ako môžete vidieť. Keďže je tu fakt veľa prachu, tak mobil by skončil asi tak ako ten statív. Proste toto do mobilu určite nechcem, ani na mikrofón. Takže budem sa snažiť dávať takéto krátke vstupy do toho brusenia. A jasné, že keď je tmelenie, tak vtedy dám normálne na statív mobil a nahrávam. Ale keďže brusenie, tak viete to pochopiť, že prečo nenahrávam. Takže ozvem sa vám, keď budem mať obrusené už komplet všetcičko, čo sa týka strechy. Povieme si ďalší postup. Tak, mám to obrusené už na komplet, ručne. Celé som prebrusil, ofúkoval som s kompresorom. No a ako to vyzerá, mám to presvetlené neónom, aby som lepšie videl tienenie tých nerovností. No, v strede to je ešte strašné, ale boky sú už dobré. Boky sú dobré. Ten stred ešte potrebujem ešte raz vytmeliť tým zeleným tmelom s skleným vláknom. A prebrusím to. No a potom bude zase vsúvka do videa, že ako či to bude lepšie vyzerať. Až tak potom pôjde už finish biely tmel. Tak ďalšia vsúvka do videa. Mám to druhýkrát vytmelené so zeleným tmelom. Takže znova mám čo brúsiť. Idem na to. No konečne som sa k tomu dostal, dopracoval po mesiaci práci. No však to len tak po večeroch, po práci a sobotami, keď sa dalo, keď sa nerobilo dačo iné, tak som tmelil, brúsil strechu veľa krát, pretože tu som vytmelil, prebrúsil, potom ukázalo sa, že ešte stále tu je nerovnosť. Teraz je to krásna rovná oblá strecha. Nemôžem povedať, že je rovná, ale ako tak myslím, že je krásne zaoblená, skoro ako z výroby. No a teraz by malo nasledovať aplikácia bieleho tmelu, finish. Ale tak som to dobre spravil tým zeleným sklolaminátovým tmelom základným, že fakt ten biely dám iba minimum. Niekde ho ani netreba dávať, ale keďže sú tu také dierky, hej, a plnič tie dierky nezaplní. Niektoré, hej, minimálne také drobňučké, ale také hlboké, také väčšie dierky, toto už mi plnič nezavrie. No, čiže konečne môžeme točiť ďalej videjka, pokračovanie. Ide sa aplikovať biely tmel, finish, a potom už pôjde nástrek akrylového plniča a zase sa bude brusiť, ale už len s tou hubičkou do hladka, ako som to robil tu. Ale ešte predtým mám sprej, ktorý je control spray, ktorý dám po nastriekaní plniča, a keďže budem to brusiť s tou hubičkou, tak mi to pekne bude ukazovať, že kde je ešte taká nerovnosť, kde ešte môžem pridať potom toho bieleho tmelu. No, na tmelenie stále zvyšujem teplotu, lebo
ešte je chladno, lenže už mi plyn dochádza, takže pravdepodobne pôjdem ešte natankovať plyn, propán, bután. No takže celkom pekne to vyzerá. Však na to koľko práce s tým. No a my ideme na tento tmel. Mám viacej pre istotu. Takže hor sa na to. A ideme ďalej a ďalej. Kaša rozrobená. Ideme makať. Treba to tak pekne uhladiť, aby sa čo najmenej robili tie pory a bude to tak, ako chcete, aby to bolo. Tie dierky zahľadiť, aby to tak. Ďalej nájsť takú nerovnosť. Proste, kde ten tmel treba. Ty si bol asi veľa. Nevadí. Ja to beriem. Dám naspäť na lopatku. Nič sa nedieje, ak zoberiete, dáte veľa. Dá sa to pekne potom stiahnuť. Nie je problém. Viete sa s tým pekne vyhrať.
No a môžete vidieť, takto to funguje ten biely jemný tmel. Je lepšie ho dobre rozmiešať aj v tej plechovke, pretože ako môžete vidieť, tu je, aby bol taký viac taký mokrý, aby sa dobre roztieral. No ja som ho nerozmiešal, zobral som stade a miešal som na lopatke, ale bol veľmi taký lepkavý, taký suchý. A taký lepkavý suchý sa dosť zle roztiera. Takže odporúčam ho premiešať ešte aj v plechovke, aby ste mali veľmi dobrú konzistenciu na proste aby sa tak lepšie roztieral, taký mokrý. No tak máme finish, máme strechu dokončenú, čo sa týka tmelenia, brúsenia. Strecha je pripravená na plnič. Strecha je full. No. Takže teraz nielen strecha sa dokončuje a robí, ale takisto aj zvyšok kasne. Chcel som povedať karosérie, ale to nie je komplet karoséria ešte. Takže prahy sú. Nahrávam prednou kamerou, takže dosť blbo sa mi to. Áno, viem, že sa dá prepnúť kamera. Čiže ako vidíte, odbeh na kompletku. No. Som prepol kameru. Čiže mám dokončenú strechu, pripravenú na plnič. Takisto mám dokončené túto stranu auta, čo sa týka aj prahov. Teda prahu. No, zatiaľ mám len tento prah na tejto strane. Toto všetko budem na novo prelepovať pred strekaním. Čiže týmto by som uzatvoril videa, čo sa týka tmelenia a brúsenia, čo sa týka kasne. Tu ešte toto idem dokončovať. Takisto aj dole ten prach mi ešte treba robiť. Ale chcem si auto otočiť, lenže problém je v tom, že vonku sú prehánky. Ako betón je ako tak suchý, ale keď si všimnete, schody sú mokré. Že trochu to posypuje. No. Takže môžete sa tešiť, že projekt Škodovky pokračuje. Môžete sa tešiť na ďalšie videá. A ešte som zabudol dodať, že tu som blatník dopasovával. Hej, medzi to jasné, že ide žíbek. Ktorý je tu. Medzi blatník, medzi kasňu. Ale to už bude o tom potom. Ale zatiaľ, čo som to prirovnal tak plech o plech, tak to pekne licuje. A to isté aj na tamtej strane.
prirovnám, jak sa to obrusí, takže na záver toľko. Tak, zdarec.